Ako to aktuálne vyzerá okolo rekonštrukcie bazéna na bratislavských Pasienkoch? No, toto robí vrásky na čele nielen všetkým plaveckým bratislavským klubom a klubu synchronizovaného plávania, respektíve vodno-pólového klubu, ale robí to aj všetkým bratislavčanom a tým, čo majú radi plávanie, pretože tento bazén je už viac ako rok a pol uzavretý a stále sa naťahujú ďalšie a ďalšie termíny. Pôvodne to malo byť otvorené už v septembri, neskôr nám povedali, že sa to predĺží do konca októbra a v posledných dňoch sme sa dozvedeli, že otvorenie sa plánuje až v mesiaci január. Je to z toho dôvodu, že jednak práce sú vždy závislé od verejného obstarania jednotlivých prác postupných. Jednak, že sa tam odhalovali ďalšie a ďalšie veci, ktoré boli potrebné na to, aby sa ten bazén už zrekonštruoval do takej podoby, aby už sa nemusel zatvárať, ale aby to bolo už na dlhšie obdobie. Čiže tou samotnou rekonštrukciou, ktorá prebehne a ktorá už ide do finále, získame bazén, ktorý bude už naozaj mať aj po stránke technológie, kde sa vymenila celá technológia, aj po stránke tej interiérovej už nebude nutné, aby sa opätovne zatváral. Ja verím, že aj mesto nájde finančné prostriedky, aj keď po tých záplavách, ktoré sú teraz, opäť sa možno ten termín zase nejak oddiali, ale ja verím, že to už vydržíme spoločne a po totálnej rekonštrukcii, kde už dôjde aj k rekonštrukcii 25-metrového bazénu, ktorý je takisto veľmi pre nás dôležitý, pretože to bude ako vyplavovací bazén pre súťaže, ktoré sa tu môžu konať národného charakteru a vôbec pre oblasť bratislavskú, tak je to veľmi, veľmi potrebné.